Šegra, ty ma chceš otráviť? No dovol, veď a čo tomu chýba, veď je to zdravý šalát. Pre koho? Tehotné zajace? Vieš čo, tak na budúce nedostaneš nič. Fajn? Vála Bohu. Ne, prepáč, robím si srandu. Vieš, že sa mám stretnúť so Sergejom? Fakt. Takže mu dáva šancu? Nie, nič mu nedávam. Len sa idem stretnúť a porozprávať sa o babetku. To neznamená, že si ho vezmem. Jasné, ale aj tak je to posun. Ešte pred pár dňami si ho nechcela ani vidieť. Lebo nie je normálny. A keď už vyzerá, že by mohol byť normálny, tak vlastne mu prepne, začne ma obťažovať a ja sa potom zase naštvem a... Ale veď áno, vieme, že Sergej je magor, no. Ale veď takí sú všetci očenášovci, nie? No super. Takže aj moje dieťa bude také, áno? Ale no tak. Pozri sa, sú to možno čudní ľudia, ale v zásade sú naozaj zlatí. Vedia sa aj pohádať, ale aj udobriť. Ako rodina si fakt celkom fičia. Myslíš? Pozri sa, vieme, aký je Sergej. Rád machruje, predvádza sa, vymýšľa si, ale keď ide do tuhého, vždy ti pomôže. To ja neviem, no to... Ja, hej. A neviem, či vieš, ale... On o tvojom bábätku básnil ešte dávno predtým, ako vedel, že je jeho. Vážne? Nech je, aký je, bude to skvelý otec. Ver mi.